Jo, dámy a páni, po extrémne dlhej dobe tu máme konečne opäť raz poriadnu ochutnávku, takže poďme na to. Som si pre vás pripravil dneska niečo podľa mňa veľmi, veľmi špeciálne. Mám tu konkrétne objednávku z Voltu, ktorá ma vyšla približne nejakých 60 eur, čo je asi zatiaľ asi najviac, čo som kedy minul na objednávku. Pretože dnes si spravíme ochutnávku prevádzky, ktorá sa volá El Gaucho. Myslím si, že v Bratislave je celkom asi známa. Aj tie ceny sú tam také trošičku fakt, že vyššie. Mal som zatiaľ odtiaľ iba jednu vec, čo som si bežne objednával a tá naozaj stála za to, takže v dnešnej objednávke budeme mať teda nejaký ten burger, tu sú nejaké hranolky, tu bude kukurica, batatové hranolky, toto je klobáska, na to sa tiež teším. A na absolútny záver v tejto krabičke je steak, ktorý ja už verne poznám a veľmi rád by som vám ho predstavil, ale to si dáme na absolútny koniec, pretože ten steak je amazing. Samozrejme, ak sa idete registrovať do Voltu, tak tam zadáte kód ASKOLOLA a dostanete 4 eurička na svoju prvú objednávku, čiže ktoré môžete rovno hneď použiť, takže je to úplne super. Môžete si za to rovno kúpiť nejaké to chalo. Aj Franky sa teší na našu objednávku, ako ten už je tu pripravený. Dáme si ako prvú túto klobásečku, ktorú máme tuto v tomto balení. Ale samozrejme ešte predtým rukavičky si nasadím a naozaj veľmi dobré jedlo si odbalím. OK. V balení to vyzerá nejako takto, dámy a páni, také dva šulečky. Čakal som, že tie šulečky budú trošičku väčšie. Je to 150 gramová domáca jemne korenená hovädzia klobása a takéto niečo nás vyšlo 8 euro. Takže za 8 euro dve takéto hovädzie domáce klobásky. Klobáska vyzerá nejako takto. Som fakt zvedavý, ako bude chutiť. Vyzerá naozaj veľmi dobre. Aj vonia celkom fajn. Pravidla viem, že to hovädzie meso, ktoré tu mávajú, tak je naozaj dobré. Tento šalát si najskôr asi ochutnám teda, ale nebude to asi nič výnimočné, to proste šalát. Káže tam asi možno nejaký ocot? Alebo také niečo. Šalát chutí naozaj príjemne, osviežujúco. Cítim tam jakéby buď nejaký ocot, alebo nejakú tú vodu zo zavareninových uhoriek, alebo ja neviem, je to dosť možné. Pre ľudí, čo toto pozerajú a nepoznajú ma, tak ja nie som žiadny špecialista na jedlo. Ja hodnotím jedlo podľa toho, čo si ja myslím, čo je môj osobný názor, takže niekomu môže niečo chutiť, niekomu možno nemusí chutiť. Hlavne som zvedavý na túto klobásku. Ja si ju rovno takto zapichnem. Riadnu klobásečku ochutnáme. Je naozaj tak jemne okorenená, že tam cíti takúto chuť toho hlavne mesa, žiadne nejaké zbytočné koreniny. Trošku by som možno chcel, aby to tak chrumkalo. Cítiť, že to je naozaj dobré, kvalitné hovädzie meso, trošku okorenené, možno trošičku masné, akože dosť masné, ale zase vyhovárať sa na klobásu, že je masná, tak to je asi celkom bullshit, lebo klobásy väčšinou zvyknú byť masné. Ale chuť je naozaj dobré. Myslím si aj, že za tú cenu tých 8 eur je to úplne taká v pohode klobása, v pohode klobáska, fajnová. Je príjemná, jemná, akurát dokorenená, určite nadpriemerná, ale trošku mi chýba, že by mohla trošku chrumkať. To by som mega ocenil. Tým, že tá porcia akože je podľa mňa dosť malá. Dve takéto šulčičky za 8 eur je asi dosť, ale El Gaucho je celkovo drahší, takže ďalšie, čo tu máme, by sme si mohli teda rovno ochutnať, je to tento burger. Toto by mal byť konkrétne cheeseburger v tomto alobale. Je možno aj celkom fajn, že to je v alobale a nie je to v krabičke, lebo v tej krabičke sa to skôr rozpadne ako takto v alobale, čo je podľa mňa celkom dobrá vychytávka. Ešte to aj udrží teplo trošku, takže možno lepšie ako dávať do krabičky. Ja si to pripravím takúto tácočku, čekujte to, takúto točiacu fajnovú a rovno si tam náš burger odbalím. Keď to odbalíme, tak to vyzerá nejako takto. Okay. Look at this. Takto nejako vyzerá burger. Asi, toto je asi najväčšia tá vrchná žemlička, akú som kedy videl na burgeri. Keď ju takto pozrieme, trošku mi pripomína nejaký dubák alebo také niečo, nejaký hríb. Pozerám na Volte ten burger, že koľko vlastne stála toto všetko, ale on tam už není. On proste normálne zmizol z Voltu, už ho nemajú v ponuke. Ale vidím tu ešte v histórii, že stál 17 euro, ale bohužiaľ viac vám o tom neviem povedať, lebo to zmizlo proste. 17 euro, je to cheeseburger, nie je to hamburger. Tým, že k nemu ešte boli aj tieto hranolečky, tak, a rozmýšľam, že neviem, či k nemu nebol náhodou aj tento šalát, ktorý tu je bokom. Takže ešte takýto šalát k tomu. Takto nejako vyzerá porcia za 17 eur. Cheeseburger z El Gaucho. Celkom pohode porcia, je drahšia, je naozaj drahšia. 17 eur za takúto porciu je relatívne dosť. No ale som zvedavý, že ako to bude chutiť. Ochutnám si asi ako prvé tieto hranolčeky, ktoré tu mám hneď po boku.
Príjemné hranolky, ničím extra výnimočné, sú fajn, možno sú trošku masnejšie zase tiež. Ja mám strašne rád takéto hrubé hranolčeky, mi sa to strašne páči. Cíti tam viac taký ten zemiak. Hranolčeky sú fajn, možno by som trošku ešte dal viac soli, ale samozrejme to nemôžu presolovať, lebo nie každý vára solené, veľmi. Každopádne som zvedavý na ten burger. Keď dáme dole túto vrchnú žemličku, tak žemla vyzerá takto fajnovo opečená. Akože podľa mňa tá bulka je až moc veľká, príliš veľa proste, jak chemiky chlebu k tomu. Ďalej tu môžeme vidieť nejaký sýr, vyzerá to jak nejaký cheddar alebo také niečo. Na tom pravdepodobne je nejaká cibulka, ak sa nemýlim. Pod ním je ešte slaninka, samozrejme, nejaké 3-4 plátky alebo tak nejako. Nakoniec samozrejme, obrovské meso. To meso je fakt, že huge. Na druhú stranu musím povedať, že v tomto cheeseburgeri je naozaj akýby dosť málo vecí. Je to síce cheeseburger, ale chýba mi tam aj tak nejaká paradajka alebo možno trošku nejaká zelenina. Keď si vezmeme pomer toho mesa a pomer že syru a slaniny a pomer tej žemly, tak tá žemla je až obrovsky veľká. Ale z tohto som fakt sklamaný, pretože to je príliš veľa pečiva na to, že tam je toľko málo vecí. Plus tento šalát, za 17 eur mi to príde trošku veľa. Franky, zase musíš piť. Jediné, čo hlavne viem, že to meso, ktoré tam mávajú, je naozaj kvalitné. Rozum si všetko popozeral, je to fakt real quality. Musím to ochutnať rovno. Meso je fajn. Také trošku slanšie by som povedal. Dosť mi pripomína to meso z Jump Streetu. No naozaj sa mi tam to meso proste v tej kope žemly a stráca. Je naozaj tá žemla je obrovská. Meso, ktoré je tam, mi naozaj chutí. Je fakt príjemné, aj dobre okorenené, aj tak akurát upečené. Necítim tam žiadnu omáčku, jak keby, ale je tam strašne veľa žemly. Čo je to je, akože fakt ma to sere, pretože na tento burger som sa fakt tešil, poznám stejky, aké robia a hovoril som si, že keď robia takéto stejky, tak aké musia robiť burger. Takže keby si takýto burger objednám za 17 eur, tak by som bol pravdepodobne asi dosť sklamaný. Pretože mám pocit, že ten burger je tak trošku nedotiahnutý. Tak tu máme v podstate takú pečenú kukuricu, varenú pečenú alebo také niečo. Vyzerá to nejako tak, to sú tam také dva kúsočky, také menšie. Takýto trošku opečený, fajnový, s nejakým asi olivovým olejom alebo maslom. Asi skôr maslo tam je. Čiže takto nejako vyzerá kukurička, ktorú tam máme. A sú tam v podstate dve kukurice takéto. A dve takéto kukuričky nás stáli 4 euro. Možno si zase niekto povie, že to je asi trošičku viac, ale stále to je El Gaucho a ja si myslím, že El Gaucho má naozaj kvalitné výrobky a kvalitu vždy treba podporiť. To poďme ochutnať, že ako vlastne toto chutí. Kukurica je fajn, určite mi chutí viac ako z Jump Streetu, ktorú sme mali tiež v ochutnávke. Mňa trošičku vadí to maslo, ale to mi vadí všeobecne takto na kukuriciach. Ja mám radšej proste klasickú kukuricu, ktorú si hodíte do vody, osolíte, to je všetko, nedávate tam žiadne maslo do toho, lebo potom to je také trošičku masnejšie. Ale viem to porovnať s kukuricou, ktorú sme mali v Jump Streete, alebo ešte som mal aj v inej ešte reštaurácii. A myslím si, že táto kukurica je z toho podľa mňa asi najlepšia. Chutí naozaj príjemne, ako taký v podstate dezertík po nejakom hlavnom jedle, nejakom burgeri alebo stejku. Zjedať takúto kukuricu je určite fajn. Ale na mňa tam je trošku veľa toho masla. Viem si predstaviť, že niekomu to môže práve že naopak chutiť. Takže to je zase vec názoru. Ale je dobrá, je dosť dobrá. OK, trošku som si preplakol chute, nech sa môžem pustiť na ďalšiu vecičku. Ešte pred samotným stejkom si tu ochutnáme aj fajnové batatové hranolky. Ja si dávam batatové hranolky väčšinou ku stejku, možno to je trošku divná kombinácia, takže si nedávam stejkové hranolky, ale dávam si batatové hranolky. Mne batatové hranolky strašne chutia a obzvlášť stadialto, čiže keď ich takto nejako fajnovo vysypem, joj. Tak batatové hranolky vyzerajú nejako takto, vyzerajú celkom fajn, vyzerajú dobre. Mám taký pocit, že keď si objednám viac večer, tak tých hranolek je trošičku viac. Jak keby sa večer snažia zbaviť potom prebytočného jedla, ktoré nechcú proste vyhodiť, tak to dávajú radšej väčšie porcie. Neviem, či sa mi to iba zdá, alebo to iba vlastne nejak domýšľam nejakú blbosť, ale keď si objednám večer proste tie batatové hranolky, tak je oveľa viac. Takže z El Gaucha si budem objednávať asi pravdepodobne až večer. Samozrejme, batatové hranolky nás stáli 4 eurička. Poďme si to rovno ochutnať. Veľmi dobrá batatová chuť, príjemná. Dokonca tie hranolky občasne aj chrumkajú, len tým zase teraz, že som ich mal dlho v tomto balení, tak zmekli. Ale keď si ich objednám večer, tak sú naozaj chrumkavé. Ale aj teraz sú také trošičku crispy. Príjemná sladká batatová chuť. Hlavne batatové hranolky odporúčam vtedy, keď máte dosť bežných hranoliek, tak je to veľmi dobré obzvláštne takého vášho jedálnička dať si batatové hranolky a mám taký pocit, že sú trošku aj zdravšie. A na absolútny záver vám chcem predstaviť jednu najväčšiu pecku, ktorú som si z El Gaucha dával už viackrát, je to môj obľúbený steak. Je to konkrétne tento steak, ktorý je v tomto baleníčku. Oh, len jak vonia tý kokos. A náš steak, dámy a páni, vyzerá nejako takto. Ja si ho
prehodím sem na toto naše drievko. Je to naozaj malinký stejčík, vyzerá teda. Je skôr do výšky, je to 200 gramový steak. Musím pravdu povedať, že ja z duše neznášam stejky. Neznášam stejky, vždycky som ich nemal proste rád. Až dokým som narazil na El Gaucho, pretože tieto jediné stejky mi zatiaľ chutili. Mal som už rôzne stejky v rôznych reštauráciách. Toto sú jediné stejky, ktoré mi naozaj že chutia. A keď si ho mám dať, tak sa na ňo mega teším, pretože neviem čo tam proste ako to robia, že to robia tak trošku inak. Ale tieto stejky sú fakt, že bohovské. A bodaj by aj, že nie, pretože aj tie ceny sú celkom bohovské. Toto je konkrétne fillet steak Argentinian Black Angus 200 gramový, ktorý samotne o sebe takýto nastal 26 eur. Sú tu stejky, ktoré sa volajú napríklad aj, že New York Strip Loin USDA Prime, ktorý stojí 33 eur, je to 300 gramový. Potom to je ďalší fillet steak, ktorý stojí 39 eur. Takže tie sumy sú tu naozaj akože celkom halúzne. A majú tu k tým steakom ešte dokonca aj písané, že naše steaky sú certifikovanej organickej hovädziny v najvyššej USDA Platinum Prime kvalite, dokrmovanej 210 dní kukuricou a sojou bez hormónov a spracované u Greeder Omaha exkluzívne pre El Gaucho reštaurácie vo Vietname, Thajsku a na Slovensku. Takže myslím si, že tá cena tu je naozaj opodstatnená. Steaky všeobecne nie sú lacné, ale tieto stejky sú naozaj celkom drahé, ale naozaj, naozaj kvalitné. A myslím si, že aj práve preto mi práve tieto stejky iba jediné chutia. Lebo sú drahé a asi dosť kvalitné. Skúsime to tak trošku narezať. Tak, znútra, dámy a páni, vyzerá nejako takto. Čekujte to. Vyzerá, že je prepečený tak na medium, alebo možno medium rare. Ja mám radšej viac také tie medium, alebo trošku viac prepečené. Nejako takto vyzerá jeden slicík z nášho fajnového naloženého steaku. Tento steak to je proste absolútne brutalita. Ja už viem, jak to proste chutí. Už to musíte len vy vyskúšať, lebo ja to proste neviem opísať, ako dobre to chutí. Lebo to chutí akože extrémne dobre. Let's go. Nom. Okrem toho, že tak trošku studenší už, pretože už mi to dosť dlho stojí, ale napriek tomu je extrémne dobrý. Výborne dochutený, je výborne prepečený, dobre sa prežúva, nie je to ako žuvačka, ľahko sa krája. Ja si myslím, že toto je najväčší trhák celého El Gaucha a je to podľa mňa jediné jedlo, za ktoré som ochotný dať takéme 30 eur za takýto kus mesa. 200 gramov mesa. Ale podľa mňa na Slovensku, v Bratislave, je toto jeden, že absolútne top steak. Kľudne mi ukážte nejaký steak, ktorý je lepší, ja ho ochutnám. Normálne to napíšte do komentu alebo niečo. Mal som rôzne stejky z El Gaucha a boli fakt, že všetky dokonalé. Ak mi kdokoľvek ukáže nejakú prevádzku, ktorá robí lepšie stejky ako El Gaucho, tak let's go, ja to ochutnám proste. Nebraním sa ďalšiemu dobrému jedlu, takže kľudne mi ukážte vláčo. Okrejluje, takže ja si idem dojesť tento fajnový stejčík a to by bola strašne na toto videjko. Dúfam, že sa vám takáto ochutnávka po dlhej dobe páčila. Ak sa vám páčila, pasíte tam poriadny like, mega ma to poteší. A to by bola všetko, tak si tam priateľa majte, jo a čaute. Peace!